Vieš čo? Tá metafora zo zombie je vlastne dokonalá. Pretože tá hlavná otázka, ktorú si dnes musíme položiť, je presne táto. Vrátil sa tento nápad z hrobu silnejší, rýchlejší a, povedzme, inteligentnejší? Alebo je to len stará známa, pomaly sa vlečúca mŕtvola v nejakom novom kabáte? Našou misiou dnes bude preskúmať všetky tie materiály, ktoré máme a zistiť, či táto reinkarnácia má šancu zmeniť pravidlá hry v našich obývačkách, alebo je dno odsúdená na ďalší neúspech. Dobre, tak poďme na to. Skôr, než sa vrhneme na budúcnosť, asi by sme sa mali vyrovnať s duchami minulosti. Pre mnohých môže byť pojem Steam Machine len taká matná spomienka. Tak si pripomeňme, prečo ten pôvodný pokus pred 10 rokov tak veľkolepo zlyhal. Čo sa vtedy vlastne stalo? V roku 2015 to bol na papieri geniálny nápad. Vziať tú otvorenosť a obrovskú knižnicu PC hier a preniesť ju do jednoduchej krabičky pod televízorom. V podstate PC v tele konzoly. To znie super. Kde bol teda problém? Problém bol, že táto konzola bežala na operačnom systéme SteamOS. A ten bol postavený na Linuxe. A to bol, ako sa hovorí, kameň úrazu. Herný svet v roku 2015, proste nebol na Linux pripravený. Čiže hlavný problém bol v softvéri? Bol to komplexný problém, ale softvér bol jeho absolútnym jadrom. Poprvé chýbal ten najdôležitejší ťahák – exkluzívne hry. Prečo by si niekto kupoval nový, neoverený hardware, keď si tie isté hry mohol zahrať na svojom Windowse? To nedávalo zmysel. Jasné. Po druhé, kompatibilita bola katastrofa. Hráči čakali, že celá ich Steam knižnica bude fungovať. Realita? Fungoval len zlomok hier. A po tretie, a to je možno najdôležitejšie, existovala obrovská psychologická bariéra. Myslíš voči Linuxu? Presne. Pre bežného hráča bol Linux synonymom pre niečo zložité, technické a rozhodne nie niečo, čo je určené na hranie hier. Ten koncept jednoducho predbehol svoju dobu a Valve ho muselo uložiť kladu. A táto zombie teraz strávila 10 ročie v hrobe a zrazu sa vráca. Takže tá kľúčová otázka je, prečo práve teraz? Čo sa za tých 10 rokov zmenilo tak zásadne, že si vo Valve myslia, že tentokrát to vyjde? Zmenili sa 3, povedala by som, fundamentálne veci. Ak si to predstavíme ako takú trojnožku, ktorá drží celý tento nový pokus, tak prvou a najdôležitejšou nohou je software. Konkrétne technológia, ktorá sa volá Proton X. Toto je absolútny game changer. Proton X? Áno, je to kompatibilná vrstva, ktorú Valve roky a roky vyvíjalo a ktorá v podstate prekladá Windows hry za chodu, tak aby bežali na Linuxe. A dnes je táto technológia taká vyspelá, že podľa podkladov dokáže spustiť až 97% hier zo Steamu, a to bez akýchkoľvek úprav zo strany vývojárov. Ten problém s kompatibilitou, ktorý pochoval prvú generáciu, je prakticky vyriešený. Počkať, 97%? To znie až príliš dobre na to, aby to bola pravda. Čo sú tie zvyšné 3%? Sú to nejaké malé indie hry, alebo hovoríme o veľkých blockbusteroch, ktoré nebudú fungovať? To je výborná otázka. Väčšinou ide o hry, ktoré používajú veľmi agresívne anti-cheat systémy. Také, čo bežia na úrovni kernelu operačného systému. Sú tak hlboto prepojené s Windowsom, že Proton ich jednoducho nedokáže oklamať. Často sú to žiaľ populárne multiplayerové tituly. Aha. Ale aj tu Valve aktívne pracuje s vývojármi na riešeniach. Poinka je, že pre drvivú väčšinu singleplayerových hier a mnohé multiplayerové hry už tá bariéra neexistuje. Dobre, takže software je, povedzme, vybavený. Čo je tá druhá noha tej trojnožky? Hardware v roku 2015 bol výkonný a zároveň kompaktný PC hardware, no drahý a relatívne vzácny. Dnes, hlavne vďaka pokroku firiem ako AMD, máme na trhu procesory s integrovanou grafikou, ktoré dokážu v malom a tichom balení poskytnúť výkon porovnateľný s hernými konzolami. Komponenty sú dostupnejšie, výkonnejšie, energeticky úspornejšie. Vytvoriť malú, elegantnú a hlavne tichú krabičku do obývačky, ktorá neutiahne len staré tituly, ale aj moderné hry, je dnes oveľa reálnejšie a lacnejšie. A tretí dôvod? Predpokladám, že ten súvisí s niečím, čo už od Valve poznáme. Presne tak. Tretia noha je zmena na trhu, ktorú spôsobil samotné Valve. Ten obrovský úspech prenosnej konzoly Steam Deck. To bol pre nich nielen komerčný triumf, ale, a to je dôležité, masívny prieskum trhu a dôkaz funkčnosti celého konceptu. V podstate si to otestovali. Úplne bezproblémový. Steam Deck zbúral tú psychologickú bariéru, tú nedôveru.
Bol to vlastne taký testovací balónik pre veľký návrat Steam Machine. Takže ak to zhrnem, táto zombie nielenže vstala z mŕtvych, ale posledných 10 rokov strávila v posilňovni. Svaly sú ten nový hardware, ale ten nový mozog, ktorý to celé riadi, je Proton X. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v praxi. V čom je táto nová generácia iná? Podklady hovoria o otvorenom hardwareovom štandarde. To znie dosť korporátne. Čo to znamená pre bežného človeka? Znamená to zásadnú zmenu filozofie. Valve už nevytvára jednu konkrétnu krabicu, namiesto toho vytvorili súbor pravidiel a špecifikácií a hovoria ostatným výrobcom: hej, ak postavíte zariadenie podľa týchto pravidiel, my vám zaručíme, že na ňom pobeží náš optimalizovaný Steam OS a bude mať plnú podporu. Aha. Je to v podstate snaha stať sa Androidom herného sveta. Zatiaľ čo PlayStation a Xbox sú iOS, krásne, funkčné, ale úplne uzatvorené ekosystémy. To je skvelé prirovnanie. Ale ako niekto, kto je zvyknutý na tú jednoduchosť, PlayStation, zapojím a hrám, neznamená tá otvorenosť a sloboda v skutočnosti len komplikácie. Naozaj chcem mať možnosť vymeniť si grafickú kartu v konzole. Nezmení sa to na nočnú moru s kompatibilitou a ovládačmi, ako to poznáme z PC? To je presne tá strategická dilema, ktorú musia vyriešiť. Pre technických nadšencov je to splnený sen. Možnosť vylepšiť si zariadenie po 3 rokoch novou grafikou namiesto kupovania úplne novej konzoly je veľmi lákavá. Zdroje spomínajú aj možnosť inštalácie vlastných verzií SteamOS, tzv. Custom ROMs. Čo si pod tým mám predstaviť? Je to podobné, ako keď si nadšenci upravujú software v telefónoch. Ak sa ti nepáči oficiálny systém, komunita vývojárov môže vytvoriť vlastnú verziu, možno rýchlejšiu, s inými funkciami, bez zbytočného softvéru. Valve túto kreativitu aktívne podporuje. Ale, aby oslovili aj ten mainstream, musia ponúknuť aj zariadenia, ktoré budú fungovať presne ako ten PlayStation Zapoj a hraj. Rozumiem. Očakáva sa, že na trhu budú rôzne modely od rôznych výrobcov. Od lacnejších, ktoré budú konkurovať cene konzol, až po prémiové high-end mašiny pre náročných. Tá sloboda je o možnosti voľby. A čo je vo vnútri týchto strojov? Zdroje spomínajú celkom pôsobivé špecifikácie. Áno, hovorí sa o najnovších procesoroch AMD Ryzen, grafických kartách Radeon alebo GeForce. To zaručuje dlhodobý výkon. Kľúčové sú aj ultrarýchle SSD disky, ktoré eliminujú nahrávacie obrazovky. A podpora najnovšieho štandardu Wi-Fi 7. Wi-Fi 7? To znie možno nudne, ale... Ale v praxi to znamená, že si budeš môcť streamovať hru zo svojej Steam Machine, napríklad na tablet, kdekoľvek v dome prakticky bez oneskorenia, čo je so súčasnými sieťami stále problém. A veľký dôraz sa kladie na tichú prevádzku a efektivitu. V kontraste s niektorými konzolami minulej generácie, ktoré zneli ako štartujúce lietadlo. To je pravda. Dobre, znie to veľmi optimisticky. Ale každý projekt má svoje slabiny. Poďme si zahrať na diablovo advokáta. Kde sú tie najväčšie riziká? Čo by mohlo tento sľubný návrat opäť poslať pod zem? Prvým rizikom je, že aj keď je Proton X úžasný, stále existuje softvér, s ktorým si neporadí. Ako sme spomínali, sú to hlavne tie anti-cheat systémy. Ak sa tvoja obľúbená online hra spolieha na jeden z týchto nekompatibilných systémov, tak máš smolu. Druhým problémom sú konkurenčné herné obchody. Čo ak si chcem zahrať hru, ktorú mám kúpenú na Epic Games Store alebo u Ubisoftu? Steam OS to natívne nepodporuje a vyžaduje si to technické obchádzky, čo môže odradiť menej zdatných používateľov. Takže fragmentácia trhu s PC hrami je tu vlastne nevýhodou. Presne tak. A to nás privádza k tej najväčšej strategickej dileme. Cena a marketing. Ak budú tieto zariadenia príliš drahé, oslovia len malú skupinu nadšencov, ktorí by si aj tak pravdepodobne postavili vlastné PC. Ak budú príliš lacné, budú musieť robiť kompromisy vo výkone a to odradí náročných hráčov, ktorí čakajú lepší zážitok ako na konzole. Nájsť tú správnu rovnováhu bude absolútne kľúčové. A musia presvedčiť trh, prečo by si niekto mal kúpiť takmer konzolu, keď si môže kúpiť naozajstnú konzolu od Sony alebo Microsoftu. Presne, to je tá otázka za milión. A to je dôležitý bod. Ako môže tento projekt reálne otriasť trhom, ktorému 10 ročia dominujú dvaja giganti? Zdroje naznačujú, že by to mohlo rozhýbať stagnujúci trh. Je to reálne, alebo len zbožné prianie?
Ja si myslím, že ten potenciál na rozhýbanie trhu je obrovský. A to hneď na niekoľkoch úrovniach. Pre hráča to znamená hlavne slobodu. Už nebudeš na 7 rokov pripútaný k jednému hardvéru a jednému uzavretému obchodu s často premrštenými cenami hier. Budeš si môcť kúpiť hardvér, aký chceš, a využívať výhody otvorených cien a masívnych zľav na Steame. A pre Valve, aký je ich dlhodobý plán? Predaj hardvéru asi nebude ich hlavný zdroj príjmov. Určite nie. Pre Valve je to strategický krok. Ako ešte viac upevniť pozíciu Steamu ako centrálneho herného hubu? Ak budú mať milióny ľudí ich operačný systém priamo v obývačke, otvára im to dvere pre nové predplatné služby, cloudové hranie a ďalšie modely, ktorými môžu konkurovať napríklad Game Passu od Microsoftu. Bojuje sa o kontrolu nad celým ekosystémom. Rozumiem. A je tu ešte jeden taký filozofický rozmer. Otvorený systém prirodzene podporuje komunitu. Podporuje kreatívne modifikácie, experimentovanie. To, čomu sa hovorí hackovanie v tom najlepšom zmysle slova. To je niečo, čo svety PlayStation a Xboxu vo svojej podstate potláčajú. Oni chcú mať plnú kontrolu nad zážitkom. Valve tu vsádza na úplne opačnú kartu. Veria, že kreativita a sloboda komunity z dlhodobého hľadiska prekoná akýkoľvek uzavretý a kurátorovaný systém. Je to vlastne súboj ideológií, nielen hardvéru. Takže, ak to zhrnieme, prešli sme si cestu od veľkolepého neúspechu roku 2015 cez technologickú revolúciu v podobe ProtonX, ktorá zmenila pravidlá hry, až po súčasnú stratégiu otvorenej platformy. Je to fascinujúci príbeh o druhej šanci. Šanci, ktorú umožnili technológie a hlavne odvaha poučiť sa z vlastných chýb. Presne tak. A to nás privádla k takej záverečnej myšlienke, ktorú by sme mali nechať doznieť. Celá táto snaha vyvoláva jednu zásadnú otázku o budúcnosti hrania. Je návrat Steam Machine skutočne začiatkom konca pre tradičné, uzavreté herné konzoly, ako ich poznáme? Znamená to nástup éry, kde bude mať hráč plnú kontrolu a slobodu? Alebo je to v konečnom dôsledku len veľmi elegantne zabalený a užívateľsky prívetivý osobný počítač? Pre tých, ktorí síce chcú výkon a knižnicu PC, ale desia sa predstaví, že by si ho mali skladať sami. Budúcnosť ukáže, či táto oživená legenda dokáže dobiť obývačky, alebo sa, opäť vráti do svojho hrobu.